Čo sa stalo? Nič, to samo seklo? išiel a som ho narazil. Zapni natáčanie, ty bazmek. Natáčam. Hej? Tak zdravím všetky káre a káričky. Dobrý deň. Oni normálne sa hážu po tú cestu, tie NPCčka sprosté. Ono Rockstar sa to nesnaží ani zakrývať, že tie auta sa ti hážu po cestu. Letím. Aj ty? No, neletím, ale je tam jemný vzduch. Akože ako jemný. Tak Ako poznáš jemný vzduch? Taký, že není silný. Však mi otvor, boha. Aha, Felix. Si? Prečo sa dostal som von? Hej, ale nechajte ma, chlapci. Aha, rozkaz. Tak kamo, nie, fakt, nechajte ma aspoň kúsok, nech to môže byť hrateľné. Je to hrateľné. Mama je hrateľná. Zas to by bol aký tvrdý. To je tvrdý? Kto má tvrdý? Ja. Zas ma šmyklo a letel som niekomu do garáže. Aj to mám na videu? Idem, Trafil letím. som polmetrový Letím, obrubník. chlapci. Čau, Trafil som David. Tu nad tebou. Trafil som polmetrový obrubník a nezničiteľnú bránku. A roztočilo ma to, si robíš Nejdeš, Felix. Dobre, Felix to jemne netrafil. Som na streche. Chlapci, chytil som ho, je zavretý. Chlapci, chytil som ho. Nie, prečo si ma sem napchal za ním? Deň. Máme ho. Nevyhoďte ho von hlavne. David, Takáru. uhni, David. Nesmie výsť von, nesmieš ho pretlačiť von. Kde je? Poď. Ty si ho vyšťuchol von však, On David. vyskočil von. Choď dopredu. Počkaj, kde je? Počkaj, vy ste ma tam videli, lebo ja som tam není už dlho. Aha, to je Felix? Lebo ja som videl, že ty si tu vykotený. A ja som ho tam videl Poď. celý čas. Kde zmizol? Hej, Felix. a tu už rob mi rampu. Rýchlo mi urob rampu. Sekundu. Rampa. Chlapci, však tu som, kde ste vy, chlapi? Posílame stíhačku. Aha, tu je. Keď sa to zjavil? Ja som išiel za vami, bol mi vás ľúto. A proste to mali svariť rýchle, jak tá kuruma. Super. A Samo je ešte rýchlejší, lebo on má o jeden motor lepší ako ja. Nie, Super. ale ja som nemal peniaze si ho kúpiť na... Hej. A faka, Austro. Matúš, ty David, debil! ty pes. David, prečo? Ty si... Ja nechcem ísť. David ma zahodil z diaľnice. Tak ideme, ja som nechcel ísť do tunelov, David, počkaj, otočka. Tutut. Mohol som to zapichnúť. Felix, ty si taký chuj. Felix, ty si taký chuj. Nie. Rýb bouzol, chlape. David, boha, uhni. Aj ty uhni. Au. Chlapi, ale kde ste, more, taká akcia. Felix! Jak sa dostal von? Kde je? Ide Felix. Zomieram. Ide. Au. Kde je on? Kde ste vy? My sa snažíme dostať z tej onej. Mňa trafilo auto. Piča. Benzinka! David, David uhni. sa tu proste objavil. David! Ja som v kvetinači. Hej.
Felix, asi kde si? Ja? Ale nikde. Nikde. Felix, asi kde si, ponorka? Nie, nie. Felix to zatopil? Ah, Ty cúva. Wow, Odpilo. čo? Chudák Felix. Oj. Do vody s ním. Odkedy stojí oprava Vigilante iba 10 000? No, to už to dobré. Ako preko 10 000. Pre teba pre pol hodinou to bol celý život. No, mám 17 000. Máš Že ešte stále na to jedno. celý tvoj život. Uhnite kukačky, to nejaké tvrdé kukanádoby. Pozor Felix. Wow. O nie, Do vody, do vody, do vody. Do vody. Nie. Felix nemá peniaze, Felix. Utopilo mi auto. takže ledve všetci sa hrajú na ponorky. Jo. Nie. Ja si Na sem, bránu ja si sem policajte, mám nechcem volať to policajtov auto. pri tebe. Chytaj. Môžeš tady Čakáme ťa vypadnúť. tu. Čakáme, Matúša. O nie! O nie! O nie! Nie, máme čo, ja som zaseknutý. Lampa. Matúš, je ti oproti. Ako mi idú policajti? Po mne, nejde. Dobre, chlapci, zdrhám. What? Mohol si trafiť do zábranie. Wow. Máte to kam až niekto, čo letím? to bol úplne rybouzo, kámo. Tu kam až letím. Ja som iba videl, ako Matúš preletel. Dobre, nespravilo mi klip. Poďme, ideme do uličky, poď. Nie do tej uličky, zákaz. Fuj to. Au! Samo. Ja Ja som skoro mŕtvý. Poď. Nie! Felix, ty pes. Ty basmek. Nie! Felix, a poď. A rozbraj ho. Felix, a poď. Felix, a poď. Nie mňa. Daj mu Felix. Krvíka. Zaboxuj ho. Hovorím! O nie. Sam nemá na opravy, ale. Samo horí. Pravím interventí! Samo horí. Jak ťa dobre ohne ten Felix. Ne? Čo je, Felix? Au. Nebrzdí to. Nevojdeme sa dvaja, Felix. Au. Au. Choď. No nič, Ja som chlapci, skoro čau. mŕtvý, Jadu. chápete? A čo sú dážniky? Boli. Čo boli? Felix, to čo sa na mňa, ale? Toto si nevšimaj. Čo ty tu robíš? Čo to na akože mňa reálne? ľudí? Dobrá, daj. Ticho. Super, ja sa staknem. Na obrubníku. Ja som sa šmykol na tej lampe, čo ste zhodili. O nie. No, Kto je ti? Ja som u niekoho na toto záhrade. si musím klipnúť. Kámo, jak ste všetci preleteli popri mne, to bolo golden. Chlapi, jak mám ísť von z tejto? O nie. Dobre, to Dobre, ja musím odvolať auto, ja som saknutý u niekoho v záhrade. Tak týpek. Práve som zrazili týpka. Tak trošku pinčli týpka by som to nazval. Môžeš zasedieť na to posraté stavenisko. Když nemáš veľmi Nejdem. pohodné auto. Iba prechádzam. Nie.
Yes! Mám peniaze! Mám peniaze! Koľko? 5000! Ó, Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money. Dollar, dollar. Samo, to si sa asi nemal vybúrať. Ježiš, si nemal hovoriť. Mám ho, Felix, poď do mňa, poď do mňa. A to, že ty nesi. Ja? Matúš sa snaží dostať Ja sa... zo záhrady niekoho. No už... Takže... O nie. Kámo. Dobre. Nie. Ako sa tam dostanem ja. Ty dostaneš. Tu majú milí kamaráti, že sa mi doneseš. Vytlač ma, prosím ťa. No tak. Vytlač. Vytlač. O, nie takto. Nie tak. To si nemusel. Chlapci, Mamo, nastúpim do auta. Mamo. Nie, ty si taký pozerať. Mamo, Jak si máš pomôcť? mamo. Ty poš, Kde ste? Let me out. Cez Ja sa to polku neviem mesta. ako Nie, dostať. Dobre. ja som Ďaká spravil Bohu, chybu. že si retardovaná opica. Ja som sa chcel iba narovnať. Jo. Not again. Not again. Oh nie, again. Nie. Kde je? Dobre, čaute. Kde vy ste? Nedal mi Felix, to ty jedno. si kár. Felix je auto? Feli. Ja to serem. Ako Čau. sa mám dostať von? Aj ty si tu. Už aj ja tu som, no. Nie, Matúš, tam nedaj. Dobre. Chlapci. Chlapci, poďte ku mne, prosím. Počkaj, chytáme tohto hovna. Ideme sa pozrieť. Nie, Ideme sa poďte pozrieť ku na mne. Felixa, chlapci. Ja sa identifikujem od dneska ako kvet. Ja som hore. Ja sa od dneska identifikujem ako kvet. Nie. Si pozerám. Čau, Ukáž nám. Matúš. Á, dobrá Á. stovka, no. Felix si. Kvetinový muž. Oni chlapci. Papa. Ja si musím odvolať, zavolať auto. Ja som tu seknut. Felix, nastupuj. Už tu Tak mám toto auto. je. Na tým sme kucht. Prečo, že sme... Prečo? Tak čo, ako ma takto mohol jebať. Mohol som. Dobre chlapci. Ma dobrá. takto mohol zamestnať proste. Ja. Kámo, ja normálne, mne sa začína ľúbiť ten smart. On to je malé proste hravé. Kámo, obratné Nie. tomu ver. Malé, rýchle proste. Debili. O nie. Hoši, Dobre. David, šťuch, David, šťuch, Ne, nemám David, čas. šťuchni ma. David, čas. šťuch, David, šťuch, Nemám čas. šťuch, David, šťuch. Šťuch, Samo, Neboj sa, šťuch, ja nie- Samo, šťuch, Ja ti Samo, dovolím. šťuch. Ďakujem. Nie, áno, pomoc. Štika, neviem Matúša. O nie. O nie. Toto. Jeps. Wo. O nie. Au. Dobre, o áno. Dobre, si spravil, Felix. Dobre, aspoň, že si kár. Aspoň, že si kár. Wo. Možno som trošku netrafil. Trošku viac. Kde je? Felix palmu trafil. David trafil mňa. Kámo, jak si ma tu porábam. Felix. Čo si? Nie, my No sa ja som- porábame navzájom. Ty sa len Kámo, vozíš. ja si vás tiež porábam, kámo. Vôbec. Dobre. Chlapci. Ty si brali sa David, ty iba postiť. vozíš. Čaute. Felix. Kam zase idete? Kurva. Čaute, nalevo od vás, chlapci. To proste je to dole.
Padol z diaľnice. Prestan sa dusiť. Nebreš to. Nepodporujem Furiku ani nič tohto typu. Lebo prvým fúrikov, ktorí majú jedno Už sme koleso. dole, Felix. Kde je sam? Nie, nie, nie. Je to. Mňa zrazila fucking električka, chlap. Zrazil Felix. Takisto ako týchto 50 ľudí tu. Jasne, že trafím stĺp. Stenu. Strašne sa vytnem v tomto onom kanáli. Ale že O nie, strašne. rozsekal som sa na diaľnici. O nie. Takže na diaľnici. Nie, nie. Ktorou stranou? Prečo Ja som ideme na do streche. tunelov, chlapci? No Ja neviem, ja som neviem. za tebou. Ja som šiel za vami. Čo idete do toho mi... Nie, to je Láčik. Neviem. Ja vás tu počkám. Blade. Prečo idú na skútroch cez kanál? Topím, Vidíte to? Topím. vidím. Topím sa. Topím. Jak to mám asi výjsť? Takto, pozri. Au, Topím. topím. Preto máš teraz obľúbené slovo, že topím. Topím. Nejaké strašne parádny prestrih si na to poprosím. A na čo? Akože čo? Na rožok? Ja neviem. Epický proste... Edit, trafil ma G-Wagon, čo proste Felix roztočil. Ďalší Blade. Ale chlapci sa majú pod nami. To je super. Jak máme ísť pod nás? Asi. Takto. Ja som to preletel až na to parkovisko dole. Jak sa mám dostať pod nás? Ja ukradnem lietadlo a jebnem to o neho. To nie je žiaden incident, ktorý sa stal. Nikto neukradol lietadlo a nikto určite do nikoho nenarazil. Myslíš niečo 2001 Nie. 9. septembra? Nie. Keď sa ukradli 4 lietadlá? To bol David, čo? To není na... To kto len... Au, Oceňte to, že som šiel po dvoch kolesách. Ja som to videl. David, videl. kam si ma to poslal? Počka, to je on? David, prosím ťa. David, prosím ťa, poď sa postaviť ku tomu sultánu. Prosím. Aký Buď dobrá, sultán? Ku tomuto sultánu sa postav. Aký Lebo to sultán? čo bol za patetický skok. Toto sivé autíčko. Postav sa ku nemu, prosím ťa. Ja som si vedel. Toto. Ak sa mám k nemu postaviť? Normálne sa postav k nemu. Takto? Ty si čurák. David, Ja som sa utopil. Čo vy prosím robíte? Kde si? Aha. Môžete sa prestať prosím dusiť a naháňať sama?